Aký je váš vzťah k slzám, k plaču? Tak človek tam videl nieraz chlapov plakať. Ani pri tom športe sa tých slz naozaj neubráni. Fakt ste taký tvrdý chlap, že vôbec neplačete? Ja sa za slzy nehambím. To je taká silná emócia a si myslím, že tomu sa nedá rozkázať. Naša livecast s témou Muži neplačú pokračuje.